Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorým sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať zvolenú tému. Mojou snahou bude poučiť vás o niektorých dôležitých aspektoch šachu a preto si občas neodpustím nejaký taký mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili aj mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidiel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne tak, ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky, pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať a tým vlastne formu, či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné práve pre tú rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou treťou témou je teda obmedzovanie pôsobnosti súperových figúr. V prvom klipe sme videli partiu Arona Nimcoviča a avizoval som, že druhý klip sa budeme venovať tvorbe Tigrana Petrosiana. Petrosian priamo aj priznal, že Nimcovič ho veľmi ovplyvnil jeho herný štýl a Petrosian práve to obmedzovanie súperových možností a aj profilaxiu, proste prevenciu proti súperovým plánom doviedol na kvalitatívne novú úroveň. Ako keď Petrosian bol 9. majstrom sveta, získal titul víťazstvom v zápase nad Botvinnikom v roku 1963 a Botvinnik po zápase priamo povedal, že Petrosian má svojrázny a originálny štýl a stavia svoje figury tak, že ich nemožno účinne napadať. Mal silne rozvinutý cit pre nebezpečie a mal aj výnimočnú techniku. A tomu umožnilo aj obhájiť titul majstra sveta o 3 roky v zápase so Spasským. Už vtedy v 66. mnohí považovali Spaského za favorita. Zápas bol síce tesný, dramatický, ale vyhral Petrosian a o titul prišiel nakoniec až v roku 1969. Aj dnes, alebo v súčasnom šachu možno vidieť určité paralely k Petrosianovmu štýlu. Povedzme, Kramník, keď bojoval v roku 2000 s Kasparovom a neskôr v 2006 hral zápas s Topalovom, tak obidva jeho súperi mali povesť predovšetkým agresívnych, aktívnych šachistov a Kramník bol v obidvoch zápasoch úspešný práve obmedzovaním súperových možností. Pravda, to už bola iná doba, už celkovo dnešný šach je oveľa konkrétnejší, agresívnejší ako ten šach, čo sa hrával v časoch Petrosianovej slávy. Petrosian nakoniec teda umrel ešte v roku 1984, čiže tej dnešnej doby, keď teda šach v podstate hrajú lepšie počítače, aj ľudia sa vôbec nedožil. Partiu, ktorú si ukážeme, v nej hral Petrosian čiernymi a najprv takým úmnym manevrovaním vlastne dokázal paralyzovať akúkoľvek zmysluplnú aktivitu súpera a nakoniec ten svoj strategický úspech dovršil energickým útokom. Je to partia Clark Petrosian z Olympiády v Mníchove v roku 1958, čiže sa hrala vlastne ešte v čase, keď Petrosian ešte nebol držiteľom najvyššieho titulu. No, v našej partii sa hrala francúzska a Clark pokračoval E5. Toto je práve obľúbený ťah Nimcoviča. Nimcovič práve E5 považoval za jediné správne pokračovanie proti francúzskej. V tom veľmi súperil Starašon, ktorý práve ťah E5 považoval za chybný.
pretože čierny okamžite môže zaútočiť na biele centrum ťahom C5, čo sa aj stalo v našej partii. Išlo C3, jazdec C6 je jedna možnosť, ale Petrosian pokračoval dáma B6. Hneď teda prichytáva toho bieleho strelca na C1 a vyvíja tlak proti bodu D4. No. Práve Nimcovičová teória a Nimcovič, čo písal v spomínanej knižke Môj systém, tak pri pešiakových reťazoch hovoril o tom, že treba útočiť na základ pešiakového reťazca, tým, ktorým je v tomto prípade práve ten pešiak D4. Avšak dá sa použiť aj iný postup. No, môžeme ho uviesť, ten ťah jazdec C6 to ešte neznamená, že dáma nepôjde na B6, ale po jazdec F3 môže čierny hrať aj strelec D7. A keď bielý pokračuje tak ako v partii A3, tu je asi, v tomto poradí ťahu je asi silnejšie strelec E2 o niečo, tak keď bielý pokračuje A3, tak vtedy čierny zautočí na vyšší článok toho pešiakého reťazca, na pešiaka E5 zautočí ťahom dáma C7. No, aj to je zaujímavé celkom. Zahrá F6 a potom ďalšie pokračovanie môže byť dáma C7 so zvýšením tlaku na bod E5. No, ten výber medzi tými, Nimcovič to bral tak prísne, akože jediné správne je to, čo píšem ja samozrejme. V skutočnosti výber medzi týmito dvoma metodami je viac menej vecou vkusu. No, tak tej našej partii došlo dáma B6, po jazdec F3, jazdec C6. No a tu sa hráva sa tu strelec E2, hráva sa tu strelec D3. Jedna z populárnych možností je A3. A takto práve aj pokračoval Clark. No, tento ťah berie čiernym figurám pole B4 a bielý sám koketuje s možnosťou pokračovať v expanzii, trošku viacej priestoru obsadiť aj na dámskom krídle postupom B4. No a teraz, ako sa vlastne rozhodnúť? Ako ďalej pokračovať? Petrosian, dá sa povedať, že trochu narušil v podstate to, čo píše Nimcovič. On teda presunul vlastne ten tlak z toho pešiaka D4 a zahral C4. Tým v podstate fixuje B2 pešiaka, ale za to biele uvoľňuje bielemu ruky v centre. Nakoniec uvidíme, že táto stratégia teda bude úspešná, ale nie je to jediný spôsob boja proti tomuto systému. No, dnes sa považuje za minimálne rovnocenné normálne pokračovanie vo vývine. Miesto C4 zahráme povedzme jazdec H6 a po B4 čierny vezme na D4 a zahrá jazdec F5. Toto sa hráva, čierny je celkom úspešný s týmto. Pokiaľ pokračuje čierny jazdec E7, teda vyvíja toho jazdca cez iné pole, tak tu musí rátať s tým, že bielý môže aj zobrať na C5. Môže zmeniť vlastne charakter tej pozície aj pešiakovej štruktúry. No tak v našej partii sa stalo C4. No a Clark pokračoval G3. No tak je otázka, že ako má bielý presne čo najlepšie vyvinúť svoje sily. Predsa len pružnejšie je jazdec BD2. Ide o to, že ťažko si predstaviť, že by bielý toho jazdca mohol dať niekam inám. Preto teda vyviňme najprv toho jazdca, no a potom uvidíme, ako bude čierny reagovať. Napríklad na jazdec A5 bielý asi účinnejšie je zahrať strelec D2. Strelec D7, teraz bielý spraví krátku rozšádu, čierny urobí dlhú rozšádu. Spomeniem ešte jednu pozitívnu stránku toho ťahu C4, ktorý teda, tá negatívna stránka je to, že bielý necíti už žiadny ďalší tlak proti pešiakovi D4. A ďalšia, ale pozitívna stránka je to, že ten čierny král sa v podstate môže ukryť na to dámske krídlo, lebo je práve kvôli tomu ťahu A3 je ťažšie otvoriť hru na dámskom krídle. No, ale nie je to úplne nemožné. Tuto bielý spravidla pokračuje veža B1. A to B3 niekedy predsa len môže k tomu dojsť. No, to uvidíme aj ďalej, že teda bielý niekedy môže postúpiť pešiakom B. A nakoniec si to môžeme ukázať aj po jazdec BD2 po alternatíve, keď čierny teda zaútočí na to predsunutého E5 pešiaka. Bielý pokračuje strelec E2. Pardon, to som nechcel. Bielý pokračuje strelec E2. A po brani na E5 účinnejšie je zobrať jazdcom.
To uľahčuje bielemu vývin, lebo uvoľňuje pole F3 proste pre toho ďalšieho jazdca. No ale po výmene jazdcov strel C5 bielý prirodzene spraví rozšádu, čierny zahrá jazdec E7. No a teraz, keby teda bielý ďalej zahral jazdec F3, tak čierny má uspokojivú pozíciu. Bielý však tu práve môže získať výhodu postupom toho B5-šiaka, príde B4. CB3 vynútené, ináč je strelec chytený, jazdec krát B3. A bielému sa podarí vymeniť tohto čiernopolného strelca. To je cenná figura pred čierneho. Bielý bude mať čiernopolného strelca, bude mať možnosti hry po čiernych poliach, bude si musieť čierny dávať veľký pozor. Za istých okolností ten bielý strelec môže nejakým spôsobom po A4 skončiť aj na poli D6, to tak nejako načrtníme, že ako by k tomu mohlo dojsť. A tá hra po čiernych poliach je skutočne nebezpečná pre čierne. Tu jednoducho bielý má prevahu. Aj v praxi dobré výsledky. No. Vrátime sa tak k partii, kde miesto jazdec D2 sa stalo G3. No a čierny zahral strelec D7. Aj tu je zaujímavé celkom pokračovať F6. To je, spomínal som to, to je trošku iný plán. Tento plán spravidla používal Wolfgang Ullmann. Ten veľmi rád hrával Francúzsku, aj mimoriadne úspešne počas celej svojej kariéry. Nemecký veľmajster, ktorý nedávno umrel. No. A Petrosian zahral strelec D7, možno hrať aj jazdec A5, ale po jazdec BD2 aj tak väčšinou dochádza len k prehodeniu ťahov a čierny zahral strelec D7. No. Tak v našej partii teda prišlo strelec D7 a bielý dal toho strelca na G2. No zdá sa to akože logický dôsledok ťahu G3, ale ten strelec môže prísť aj na H3. Strelec H3 vzhľadom na vznikajúcu pešiakovú štruktúru, takým prirodzeným regiónom aktivity bieleho je kráľovské krídlo. A k tomu patrí aj presadzovanie povedzme postupu F4, F5. No vzhľadom na ten postup F4, F5, ten strelec stojí lepšie práve na H3. No. Môže to bielý aj pripraviť vlastne to strelec H3 ťahom H4. A až potom teda pôjde strelec na H3. To pole G2 pritom zase môže bielý nejako využiť aj pre jazdca. Napríklad môže cez E1, G2 môže prevádzať jazdca na pole E3, kde tiež bude podporovať ten postup F5. Tak si to môžeme si toto nakresliť, ak by to vyzeralo asi. Prevedieme jazdca na E3. No, toto všetko, tieto alternatívy prichádzajú do úvahy. No tak stres G2 je prirodzený ťah, nie je to nejaká priama chyba. Ale možno tieto možnosti, čo som spomínal, boli možno také zmysluplnejšie. No čierny spravil dlhú rozšádu. No. On ten pri tom zablokovanom centre je král v bezpečí aj na E8. Ale čierny potrebuje samozrejme spojiť veže. Ako potrebuje spojiť veže, potrebuje vyvinúť kráľovské krídlo, no a v súvislosti s tým je práve tá dlhá rozšáda samozrejme dôležitá. Prišla krátka rozšáda, prišiel jazdec A5. No a teraz bielý zahral jazdec BD2 až teraz. Ťah, ktorý teda mohol robiť aj o 3 ťahy skôr a asi aj mal. No, čo teraz? Tak bielý, ja som spomínal, že bielý by veľmi rád by hral na kráľovskom krídle. Napriek tomu, že čierny král je na dámskom krídle. Je to dané práve tým pešiakovou štruktúrou, tým pešiakovým reťazcom, tým, že teda bielý má tú priestorovú prevahu práve na kráľovskom krídle. No, čiže ďalší nejaký postup by mohol byť práve to presadzovanie postupu F5-šiaka. Ak by bielý mal tú možnosť, tak možno by pokračoval práve jazdec G5 a potom F4. Petrosian tomu zamedzuje. Nenapadný ťah H6. Toto vylučuje ten výpad jazdec G5. Už teda bielý, pokiaľ chce hrať na kráľovskom krídle, už to bude musieť robiť trochu iným spôsobom. Neskôr uvidíme, ja som spomínal, že na záver partie čierny sám útočil na superovho kráľa. To H6 je aj úvodom k budúcemu útoku. Hoci v tejto chvíli ešte Petrosian určite nemal nejaké útočné ambície, skôr to bolo práve to obmedzovanie možnosti supera. No a teraz prišlo veža E1. Tá veža tu sa neuplatní jednoducho. No, ona patrí na ten F-stĺpec, aj kvôli tomu možnému F4, F5. Silnejšie bolo napríklad H4.
A ďalší ťah môže byť H5. Táto, tým bielý získa priestor na tom kráľovskom krídle. Táto štruktúra je výhodnejšia pre bieleho, ako pokiaľ ten pešiak ostane na H2. No. Ukážem ešte jednu možnosť. To sa hralo aj v takej partii, ktorá môžeme ju chápať ako modelovú. Bielý pokračoval veža B1. To je ťah, ktorý sme tiež spomínali. Niekedy proste sa podarí aj presadiť ten postup toho B pešiaka. Jazdec E7, jazdec E1. No a teraz teda čierny má byť dôsledný zahrať jazdec F5. To je logický ťah, proste pokračuje vlastne v rozvíjaní svojich síl, potom to umožňuje aj toho strelca dať na E7, umožňuje možno aj v budúcnosti otvárať to centrum tým postupom F6, ktorý sme tiež spomínali už. V tej našej partii sa stalo král B8 a bielý zahral dáma F3. Čiže už zamedzuje F6, už ani jazdec F5 nejde veľmi dobre, lebo na to príde G4 a čierny teda príde o to pešiaka. Samozrejme v prvom rade visí pešiak na F7. To si čierny pokryl a došlo jazdec C2. No a s tým, že na jazdec F5 už bielý je pripravený toho jazdca vymeniť. A pritom si prípadne ešte aj otvoriť aj stĺpec. Jazdec berie F3, zahra bielý zobrie pešiakom a teraz teda tá väža je na svojom mieste, na tom F-stopci proste. No. Tuto bielý stojí asi príjemne alebo o niečo lepšie. No. A napriek tomu to bolo asi silnejšie ako to, čo zahral čierny v partii. Čierny zahral veľmi priamo čiaru, jazdec B3, možno jazdec berie B3, dáma berie B3. Pešiakom nechce čierny veľmi brať. Hoci teda toho pešiaka by tam nedobil, ako, ale možno aj to bolo predsa len to bolo možno lepšie. Ako. Lebo na to dáma berie B3 prišlo pomerne prekvapujúce, ale veľmi účinné. Jazdec A1. No ten jazdec nebude dlho v rohu. Ako, a biele mu ide o presadenie toho postupu B3. Dáma H4, B3. Otvára sa hra. No a teraz vidíme, že vlastne tie čierne figury sa nestihli dostať do hry. A tuto má čierny problémy. Ďalej tá hra pokračovala CB3, jazdec B3. No teraz priamo hrozí jazdec C5. To čierny nemôže ignorovať samozrejme. Prišlo kon C6, veš D1, veš C8, strelec F1. Bielý sa sústreďuje svoje sily proti čiernemu dámskému krídlu. Už není také uzavreté to dámske krídlo a ten čierny král sa nebude cítiť až tak bezpečne, jak sme spomínali, keď teda robil Petrosian tú dlhú rozšádu. Veš C7, strelec D3, teraz došlo jazdec A5. Je to logický ťah, ale umožňuje bielemu zbaviť sa toho zaostalého C pešiaka. Teraz prišlo C4. Využíva vlastne tú možnosť, že má tlak proti bodu B7, čiže čierny samozrejme nemôže brať na C4, kvôli matu na B7. A po strelec C6 došlo D5. E berie D5, strelec berie D5. Tu má bielý silný útok. No, to bola partia Sedina Kugini v roku 96. Bielý vlastne realizoval všetky tie prielomy B3, C4, D5. Všetko to vyšlo ideálne a vlastne v tejto pozícii naozaj ten čierny král je viacej exponovaný a čierny má ohromné problémy. Ako aj partia skončila víťazstvom bieleho teda. No, čiže takto nejako za ideálnych okolností by ten bielý mal pokračovať. No, veža E1 v tomto smere nie je úplne najsprávnejší ťah. Čierny zahral jazdec E7. No, najprv treba dostať von toho jazdca. Toto v týchto štruktúrach to býva vždy to pole E7, tam môžeme dať aj jazdca, aj strelca, no ale pri tom pešiakovi na E5 nemá význam tam začínať tým, že tam dáme strelca, obzvlášť keď má čierny pešiaka na H6, lebo tam už ten čierny jazdec G8 nemá inú cestu von. Tak ide najprv von jazdec. No a teraz prišlo jazdec F1. Dobre, to nadväzuje na ťah veža E1, ale ešte stále lepšie bolo veža B1. Aj tento ťah sme spomínali, aj tu na bolo veža B1 silnejšie. Vlastne neopúšťať to pole B3. No. Petrosian môže čierny zahrať jazdec B3, ale on aj tak nechce veľmi meniť, ako na C1. Určite nechce po veža B1 brať na C1, no a po jazdec F5 by mohlo dojsť jazdec E3, potom ďalší ťah príde jazdec D2. Není ani v záujme Petrosiana proste vymeniť všetkých jazdcov, zjednodušiť príliš pozíciu. No tak zahral jazdec F5.
No, aj tento ťah sme videli, však ako je to logická súčasť čierneho plánu, uvoľňuje proste priestor pre vývin strelca F8. Teraz opäť nezareagoval veľmi dobre Clark a vlastne a tento ťah, čo zahral, už vedie k takej pozícii, že už pomaličky čierny bude stať o niečo príjemnejšie. No, jazdec E3. To nie je ideálne, lebo dojde aj k výmene figur a v podstate v úvode partie čierny ako brániaca sa strana väčšinou výmeny vyhovujú práve čiernemu. No. Dôsledné, principiálne bolo G4. Ty si jazdcom vystrčil nos, tak ja ti ho kopnem. A ten jazdec sa musí vrátiť teraz. Sa vráti a potom bielý zahrá veža B1. No a dobre, toto je zložitá pozícia s obojstrannými šancami. Dá sa hrať aj veža B1 hneď, lebo strelec berie A3, vedie k strate figury. Na to dojde G4, ten jazdec má jediné ústupové pole, to je E7, ale teraz už dojde o ústupové pole a ten strelec. No bielý zahrá dáma C2 a získa figuru. No, čiže toto boli silnejšie pokračovania ako to Clarkovo jazdec E3. No, prišlo jazdec krát E3. Ako teraz dobrať? No, tak on zobral vežou, to je asi najlepšie, ale ukazuje to, že to bielemu sa asi niečo príliš nepodarilo. Ono, bielý by najradšej zobral strelcom, lenže to nevychádza takticky. Ja zoberiem na B2, veža B1. No a teraz sa to zdá však dobre, po brani niektorého z pešiakov strati čierny vlastne figúru. Ja neviem, napríklad na dáma bere C3, príde strelec D2. Dáma berie A3, veža A1 a dojde čierny od tohto jazdca. No, bude mať za to troch pešiakov, ale ako výhodu bude mať zrejme biely. No ale čierny nemusí brať ani jedného z tých pešiakov, on zahrá dáma A2. A toto je problém. Toto je problém, pretože po veža A1 už ide tá dáma na B3 a po veža E2. Tu sa zmenila situácia, tu na B3 samozrejme nemôžem ísť, ale tu už môžem zjať, pretože tá veža E2 už nekryje dámu D1, a teraz nemá bielý čas brať toho jazdca na A5. No. Môže teda vymeniť dámy, potom zobrať na A7, ale stále ostáva bez pešiaka. Ja zahrám strelec B5, čierny má pešiaka viacej, no nie je vidno, že by mal bielý nejakú veľmi výraznú kompenzáciu za toho pešiaka, ktorého strátil, alebo obetoval teda. No. Čiže strelec krát E3 nefunguje takticky. F krát E3, zase pri tej, tu by sme veľmi potrebovali tú väžu na tom F-stĺpci. No nemáme ju tu. Nemáme ju tu a čierny sám bude otvárať hru. Môže zahrať F6, môže zahrať aj F5. Tomu tiež pomôže, môže kľudne aj taký ťah ako strelec C6, ten je zameraný proti postupu E4. Ale najsilnejšie je F6, lebo keď teda bielý napriek tomu je taký akože úporný a chce presadiť to E4, tak to vlastne len predčasne otvára hru. Teraz príde E5. No a zrazu ten tlak proti tomu bielému centru je obnovený. Ten pešiak D4 je pod útokom, jazdec je na B3, strelec na C6, na F5 a tu má bielý veľké problémy. Vlastne tu bielý nestihol včas dostať do hry svoje figury dámskeho krídla. Tá veža A1, strelec C1 zatiaľ nehrajú a čierny má prevahu. Tak nakoniec kvôli tomu teda prišlo veža berie E3. A Petrosian zahral strelec E7. Tu na už o tom nie je pochyb, ten strelec patrí na E7 a čierny aj spojil veže a môže ďalej pokračovať v boji, pričom teda bielemu sa nepodarilo nejakým spôsobom dostať čierneho pod tlak a nie je vlastne jasné, že kde a ako má postupovať. Teraz prišlo veža E1. O niečo presnejšie je veža E2. Veža E2 umožňuje vlastne vyvinúť toho strelca z C1. No. A pritom ešte ponecháva vlastne pole E1, ponecháva pre možný ústup jazdca alebo dámy. Nemá zmysel napríklad kryť pole B3. Jazdec D2, tu zase má bielý má problém s tými figurami dámskeho krídla a čierny začne otvárať hru. F6, toto je celku výhodné pre čierneho. Čiže ja myslím, najlepší ťah bol veža E2. Veža E1 je slabšie. Teraz prišlo, nie jazdec B3, ale dáma B3. No. Jazdec B3, veža B1 sa až tak nebojí bielý. Ale dáma B3 je silnejšie. No a otázka je teraz, že
či je, pre koho je výhodná výmena dám. No tak Petrosian bol veľký stratég a ako tá výmena naozaj je výhodná pre čierneho. Prečo vlastne? No tak po výmene dám už teraz vlastne nemusí ani bielý, ani čierny nemusí brať ohľad na to, že má kráľa tam, kde chce nastupovať pešiakmi. Čierny chce hrať na tom dámskom krídle, kde má priestorovú prevahu, bielý na kráľovskom a nemusí sa báť, že oslabia svojho vlastného kráľa. No ale to, čo sme si spomínali v tom bieleho postup, že F4, F5, no to tu je hudba budúcnosti. To si vyžaduje veľmi veľa času. Čierneho hra naproti tomu, tá ide rýchlo, ako blesk. Jako tu na prakticky behom pár ťahov A5, B5, B4, už sa otvára dámske krídlo a oslabil som si kráľa, však nie sú dámy na šachovnici, to už mi nevadí až tak veľmi. Čiže ten Clark cítil, že toto nie je pre ňo ideálne, tak cítil, že v podstate vyhovuje Petrosianovi pozícia bez dám, tak ustúpil dámov na E2. No a na to prišiel silný ťah. Skúste sa zamyslieť, ako, čo je dôsledné pokračovanie toho predchádzajúceho ťahu čierneho, čo nadväzuje na ťah dáma B3. Mali ste možnosť chvíľku porozmýšľať nad pozíciou, ste si možno aj pauzli to video. Strelec A4. Ten strelec síce ide na okraj šachovnice a bude, rovno poviem, bude tu dokonca partie, ale bude mať veľmi významný vplyv na pozíciu. Proste ten strelec a jeho pôsobnosť bude kľúčová aj dokonca pre útok, ktorý sa v závere partie rozvinie na kráľovskom krídle. No. A navyše, prišlo strelec E3, navyše toto je taký jediný moment, kde by som povedal, že možno adresovať Petrosianovi nejakú výčku. No logické pokračovanie je dáma C2. Však pred chvíľou sme hovorili, že čierny nemá nič proti výmene dáma, tu na ju dosiahne. Je to síce, nie je to taká výhodná verzia ako tu, je to o niečo horšia verzia, tým, že je ten jazdec na A5, trošku sa spomalí aj ten nástup A5, B5, B4, ale napriek tomu tu má čierny prevahu. A Petrosian spravil opäť taký profilaktický ťah a tu nám možno bol predsa len trošku taký meký. Král B8 sa stalo. No a Clark išiel veža AD1, čiže už si povedal, že tie dámy nedopustí tú výmenu dám. Mohol aj zamedziť ťah dáma C2, ťahom veža C1, ale si možno uvedomil a možno aj to zamýšľal Petrosian, alebo dúfal, že príde veža C1, na to môže čierny aj zahrať niečo aktívne. Nielen profilaktické. Veža C8. To vlastne umožnil ten ťah, predchádzajúci ťah král B8. No a tu ešte, keď čierny spraví dva ťahy, no tak zrazu má bielý veľký problém s krytím toho pešiaka B2. Ako už to dosiahne jedine nejakým ťahom veža B1 a tá veža tam teda pravda bude stať exponovane, zraniteľne. No. Po veža D1 tento problém nie je, lebo ako pešiaka hladko pokrieme strelcom z C1, vežou z D2 a podobne. A na dáma C2, čo sa aj stalo v partii, tu už Clark zahral veža D2. Necháva si teda tie dámy na šachovnici. No prišlo dáma F5. No, také už obidve strany, ako viac menej dokončili vývin, spojili veže. A teraz na tom dánskom krídle, vzhľadom na to, že sú tam ten jazdec na A5, strelec na A4, to nejaký prielom B4, skutočne asi ťažko prichádza do úvahy. Proste ten pešiak ostáva fixovaný na B2, ten tam ostane skutočne až do konca partie. Čiže všetka pozornosť sa obracia na to kráľovské krídlo. No. A také naťahuje bielý, očividne on pochopil Clark tiež, že toto je vlastne miesto, kde má hrať, tak tá veža sa vrátila z E1 na F1. No a Petrosian tiež bude hrať na kráľovskom krídle. Zahral G5. Toto tiež je svojím spôsobom, je to vlastne obmedzuje možnosti súpera, aj je to nejaká profilaxia, ale už to má aj aktívne podtóny. Čierny by rád pokračoval v nástupe tých pešiakov, predsa len tí pešiaci postupujú proti bielemu kráľovi. No, tak prišlo H3. Je to oslabenie, ale asi sa tomu ťažko vyhne. No, keď napríklad zahrá jazdec E1, tak čierny zahrá kľudne H5. No, a potom ďalší ťah môže byť G4, H4.
Čierny ochotne bude expandovať na tom kráľovskom krídle. A bielý môže zahrať F3, no ale to je pomerne pasívne. To berie bielým figurám, pole F3, to sa veľmi nechce hrať. No, tak H3 ťažko ešte vyčítať bielemu. H3 je ešte celku v poriadku. Na to teda pravda prišlo H5. Jastec H2. Veža DG8. No. To kráľovské krídlo bude hlavným dejskom boja. Ako to už je jasné, zreteľné, no tak čierny tam sťahuje sily a je cítiť, že čierny má určitú priestorovú prevahu pri tom zablokovanom centre, tak celku ľahšie sa mu presúvajú tie sily na to kráľovské krídlo. No teraz došlo G4. Ja som videl som túto partiu v nejakých knihách, dokonca tuším aj v dvoch, a v rozdielne hodnotili tento ťah. Jako jednej knižke bolo napísané, že toto je vlastne vynútené, že bielý nemôže nič iné urobiť, a v druhej, že toto je vlastne chyba, ktorá otvára kráľovské krídlo a uľahčuje úlohu čiernemu. No, tak ťažko tieto názory nejako, akože oni si odporujú navzájom, tak kde je vlastne pravda? Treba sa pozrieť na to vlastne, že aké sú alternatívy. Tak keď bielý zahrá F4, tak čierny zavre to kráľovské krídlo, zahrá G4. Nebudem otvárať hru. No. A bielý môže ísť H4. Dobre, toto vyzerá tak, však dobre, pozícia sa zablokovala, za chvíľku to skončí remízou, nie? Pevnosť. Není to celkom pravda. Akože čierny má skutočne reálnejšie možnosti aktívnej hry, môže napríklad pokračovať strelec D8 a teraz ten jazdec už ho nebude treba na tom dánskom krídle, postupne sa presunie na pole F5. Tam, kde stojí teraz čierna dáma. Potom čierny v budúcnosti môže niekedy presadzovať aj nejaký ten postup F6. A pokúšať sa otvárať hru. Ako náhle ten jazdec, keď bude jazdec na poli, keď bude jazdec na poli F5, tak bude bielý viazaný k obrane pešiaka G3. Bude musieť minimálne jednu figuru, jedna figura bude zamestnaná tým, že bude kryť bod G3. Čiže aj tu je cítiť, že teda čierny má návrh strategicky, že má ako lepšiu pozíciu a bielý pritom nemá protihru vzhľadom na to, že tá pozícia je taká privretá, uzavretá. No, tak ťažko povedať, jasné, že bielý má aj z toho uzavretého charakteru pozície vyplýva aj to, že bielý má obranné možnosti, ale je to veľmi pasívne za bielého. Tak z tohto hľadiska ja by som povedal, že G4 asi nemožno bielemu vyčítať. Tie závažné chyby, tie prišli až neskôr teda. No. Tak teraz Petro sa zahral šikovne, on ustúpil dámov. Si povedal, že nechám superovi možnosť teda, že či teda bude brať na H5, alebo jak bude vlastne ďalej pokračovať. Jako, keď by zobral HG4, tak bielý zrejme bez váhania by zobral jazdcom a ďalší ťah by mohol byť F4. No, sice to otvára to kráľovské krídlo, ale tým sa aktivizujú aj biele figury. A potom F-stopci sa bielý dostane, to sme už spomínali, akože po otvorení F-stopca väčšinou vyhovuje bielemu, potom F-stopci sa bielý dostane k nejakej hre, protihre, záleží ako to nazveme, proste v nejakej aktivite. Vítanej. Tak dáma G6 sa stalo. No a teraz bielý mal byť dôsledný, mal zahrať F4. G F4, SF4, HG4, jazdec G4. No, túto pozíciu neviem až tak jednoznačne hodnotiť. Asi stojí čierny o niečo lepšie, ale bielý nie je bez protihry. No, Clark zahral pasívnejšie, on zahral strelec F3, čím vlastne vynucuje tú výmenu na G4. Ale to čierny by asi aj tak bral na tom G4. No, nechce hrať H4, strelec G2. Teraz teda je to kráľovské krídlo je uzavreté, ale takým spôsobom, že ho môže otvárať nielen čierny, ale aj bielý. A bielý ho rád otvorí. Otvorí si ten F-stopec, ktorý sme už spomínali viackrát a dostane sa bez rizika k tej svojej vlastnej hre. Zatiaľ, čo teda tá čierna väža na H-stopci teraz ako nič moc tak nerobí. Akože, no. HG4 je samozrejme správne. A v tento moment vlastne je to dôležité, bielý nemôže brať H5-šiakom, pretože podáva H6, už si nepokrie toho jazdca. No, tuto by prehral okamžite. No tak musel brať strelca. No, ale na toto pole G4, tam by patril skôr jazdec. Že sme pozerali, tie predchádzajúce varianty boli napríklad takéto, po HG4 by bielý bral jazdcom na G4. No, teraz tam má strelca,
No a ten vlastne nemá nejakú aktívnu úlohu, ten len kryje toho slabého H3 pešiaka. Tak tu prišlo jazdec C6. Jazdec sa vracia do hry. Už je jasné, že na tom dánskom krídle sa až nič tak moc diať nebude, tak jazdec smeruje naspäť na to kráľovské krídlo, kde sa teda koncentrujú tie sily, kde sa bude odohrávať záverečná fáza partie. A teraz je otázka, že ako má biely pokračovať. On opäť spravil taký ťah, ktorý nie je úplne ideálny. Zahral F3. Aj to oslabuje tú pozíciu bieleho, z tohto strelca sa stáva taký veľký kolíček, však som spomínal, že tam asi radšej by mal byť jazdec ako strelec. Pravda, teraz F4 okamžite nejde, lebo po gebere F4 čierny zoberie hneď na H3. Vlastne ďalším ťahom, čiže tu sa rozpadne tá biela pozícia. Ale to sa dalo pripraviť, tak mohol zahrať biely miesto F3, mohol zahrať radšej král H1. No a potom pôjde buď veš G1, alebo predsa len zahrať to F4. Alebo aj jedno, aj druhé teda. A s tým, že teda na tom kráľovskom krídle budú mať obidve strany, budú mať otvorené línie, stĺpce a ten biely, aj keď teda bude ohrozený, tak bude mať protihru aspoň nejakú. F3 je pasívne. OK, kam smeruje ten čierny jazdec z toho C6? Už som to tu aj spomínal. Tak skúste mi povedať, že ako čierny pokračoval v svojom pláne. No, ak ste si pauzli video, tak som presvedčený, a pozorne ste ma počúvali, tak som presvedčený, že ten ďalší ťah strelec D8 vám prípada úplne samozrejmý. Na E7 ide jazdec, no nie, nepôjde jazdec na D8. Ten jazdec pôjde cez E7, buď na F5, alebo uvidíme v partii skončí ten jazdec ešte inde. Strelec F2 sa stalo. No, bielý už sa vzdáva tej myšlienky z F4, proste sa rozhodol, že sa bude pasívne brániť, že sa pokusí nejako opevniť kráľovské krídlo. Ale na to asi by mal väčšiu pozornosť venovať práve tomu pešiakovi H3. Napríklad král G2 môže ísť. Čierny asi pôjde jazdiť E7, veža H1. No, toto bolo asi úpornejšie, ale aj tu čierny zahra SC7. A zrazu sa objavuje ďalšia myšlienka, a to je zahrať F5. Tým, že ten strelec vlastne ten nemá cestu nikam späť, z toho G4 bude biely musieť zobrať a tým pádom sa rozohrá jednak aj strelec na C7 a jednak aj ten čierny jazdec dostane ďalšiu možnosť, bude mať možnosť ísť cez G6 povedzme na F4 alebo na H4. Tu po veš H1 strelec C7 má čierny tiež pomerne zreteľnú preváhu teda. Po strelec F2 tiež prišlo jazdec E7. Ešte stále mohol biely hrať král G2, ešte stále to bolo asi o niečo lepšie, prišlo veža E1 a Petrosian teraz zahral veža H6. Neponáhľa sa s tým jazdec F5. A už som to aj naznačil, prečo, ako on si uvedomuje, že ten jazdec má aj iné možnosti a nakoniec práve ten jazdec vojde do hry cez G6. Teraz teda najúpornejšie bolo strelec G3 a potom teda nejako vystúžiť ten bod, najviac vystúžiť ten bod H3. No. Tu biely stojí horšie, podstatne horšie, stojí špatne teda, ale má šance klásť tuhší odpor. Po jazdec F1 sa to, čiernemu sa to uľahčuje. Prišlo veža H8 a teraz už nevie ďalej pokryť účinne ten bod H3. Na nejaké král G2 teraz už čierny zahrá dáma H7, tým teda vytvorí tú hrozbu veža H3 a po strelec G3 príde jazdec G6, potom jazdec F4 a už na tom H3 obetuje, už tomu nevie vôbec zabrániť teraz. Ako tu na, ani ten král, samu, ani tomu kráľovi bieleho sa nepodarí včas uniknúť vlastne z toho kráľovského krídla, z tej nebezpečnej zóny. Tak partii prišiel strelec G3. No a Petrosian ináč bol veľmi známy svojimi pozičnými obeťami kvality. Mal ich na konte skutočne, dá sa povedať, aj pár desiatok. Toto je taká menej známa z nich, sú viaceré podstatne známejšie, ale aj tuto je to typické pre ňoho, veža berie H3. Proste zbavuje supera jednej
obrannej figúry a tá pozícia je uzavretá. Čiže tú kvalitu navyše, to, že biely má dve veže a čierny len jednu, to nie je cítiť. Tu nie, nie sú otvorené stĺpce, na ktorých by sa mohli biele veže presadiť. No. Je otvorený stĺpec je jediný a to je ten H a na tom dominuje čierny. Ten patrí čiernemu jednoznačne a ďalej proste bude stupňovať tlak proti tomu kráľovi. Prišlo dáma G2 a teraz dáma H7. To je ďalší jemný ťah. Tá dáma kryje vežu, pochopiteľne, uvoľňuje aj pole G6 pre jazdca, už aj toto som spomínal, a to, že ide na H7, si ponecháva ešte možnosti za istých okolností vniknúť do bieleho tábora aj po tej dlhej bielej diagonále. Čiže práve na tom poli H7 stojí najúčinnejšie. Prišlo jazdec E3. No, král F2, dobre, skúsme utekať. Král F2, teraz jazdec G6. Král F2 má aj iný nedostatok, to púšťa do hry toho strelca. Ale po strele C2, tuto ešte ako tak bielý sa dostane proste nejakým spôsobom, sa trošku skonsoliduje, už teraz je pripravený ísť vežou na H1. No, tu na čierny časť prevahy a možno aj výraznú časť prevahy vypustil. Jednoducho. No, silnejšie po král F2 je to jazdec G6, král E2 a teraz jazdec F4. Cf4, Gf4. No, tie čierne figúry vlastne úplne ako keby tá biela pozícia ako keby rozrezaná na polovicu a tie čierne figúry rentgenujú. Tá dáma je po tej dlhej bielej diagonále, tá veža vniká po tom hástupci. No tu nám není vidno dobrú obranu. Ako tu už naozaj to strelec C2, strelec D3 hrozí a bielý jazdec napríklad na F1 nemá jediný ťah. Tu stojí na prehru bielý. No. Bielý zahral v partii jazdec E3. O niečo silnejšie je jazdec H2 možná. Alebo dokonca aj F4, ale ani jeden z týchto ťahov asi by konečnom dôsledku nezachránil bieleho. No po jazdec H2 čierny pokračuje tu jazdec G6 a zase ten jazdec smeruje na F4. A na F4 príde jazdec na F5. FG5, strelec G5. No ten bielý král, nie je to možná forsírovaná výhra, ale ten bielý král je taký exponovaný, že táto pozícia sa dlhodobo asi nedá ubrániť. Tak, F4 sa nestalo, stalo sa to jazdec E3, na to došlo už avizované jazdec G6. No, jazdec G4. Keď teraz teda bielý uteká tým kráľom, tak aj teraz môže čierny samozrejme hrať jazdec F4. To je tiež silné. Ale má ešte jednu možnosť a to je G4. A to je veľmi nebezpečné, lebo teraz hrozí veža berie G3. S ďalším strec H4 získava dámu ako čierny, no tak a tu sa tá pozícia bieleho rozpadá. Tak po jazdec G4 prišlo, to sme už spomínali viackrát, jazdec F4. To je vlastne nútený, on je nútený zobrať teda na tom F4. No a teraz teda už nemá ten strelec, bol posledný obranca čiernych polí, hrozí teraz priamo veža G3 a po tých čiernych poliach teda čierny bude prenikať do tej bielej pozície. Keď sa snaží utekať kráľom, no tak tu čierny si zoberie tú ponúkanú kvalitu. Po kráľ bere E1, dá šach, kráľ E2, dáma B1. Proste všetky tri, obidve ťažké figúry a pripravená je aj aj ten čierny strelec za A4 pripravený vniknúť do tábora bieleho. No tu je bezbranný, samozrejme hrozí predovšetkým mat dámou na E1 a proti tomu nemá dobrú obranu. Pokiaľ bielý miesto kráľa 1 zahrá jazdec F6, tak to je na chvíľu. No idem dámou na H4, tuto teda bielý môže dať pár šáchov. No ale to je fakt ten pár šáchov. Dali sme pár šáchov, OK. Jazdec kráľ D5, kráľa A5. No a hlavným objektom útoku je stále ten bielý kráľ. No hrozí dáma F2 s rýchlým matom. A čierny má aj figuru navyše teda. No tak tuto šachy končia, nejaké dobré šachy končia. A stojí na prehru bielý. No, v partii sa stalo miesto král F2, išiel kráľom na F1 a na to došlo pochopiteľne veža G3. No a teraz teda spravil Clark poslednú chybu, po ktorej prehral prakticky okamžite.
najsilnejší ťah, ešte jediný ťah, ktorý by o niečo predĺžil partiu, je dáma H2, no ale tam samozrejme padá ten F3 pešiak. No, teraz po král G1 príde veža H3, dáma F4, veža H1, tu na hneď prehrá, keď zahrá veža F2, po veža F3, no tak idem zase veža H3, veža H1 šach. No a tu dáva čierny mat. Vlastne, po král E2 je dáma D3 mat a po král G2 je dáma H3 mat. No, môžeme si to urobiť na šachovnici, aby ste to videli graficky. No, to je veža F2, ale král G2 ešte pozrime, veža G3, král F1, veža H3. To je ešte relatívne najlepšie. No, a tu príde dáma H4. Teraz hrozí veža H1, predovšetkým. Po nejakom veža E3 čierny môže jednoducho zobrať. No, bielý musí brať dámu, ostane nekrytý ten jazdec. No, a po veža F2 zahrám strelec G5. No a teraz na dáma bere F7, veža H1 šach. No král nemôže ísť na G2, to je hneď mat. A po král E2 beriem na G4 so šachom. Proste už čierny bude mať materiálnu prevahu a pokračuje v útoku. No, čiže tu stojí čierny na výhru. Král E2, dáma bere G4. No ale ešte by sa, povedzme, by sa hralo možno nejakých, biel by zahral dáma F3 a ešte by sa možno nejakých pár ťahov hralo. No. V partii teda miesto dáma H2 zahral bielý dáma F2, no a týmto vlastne partia končí. Lebo prišiel dáma H3 šach, kráľ E2, veža G2. Čierny získava dámu a absolútne bez kompenzácie získava dámu za vežu, bude mať veľkú materiálnu prevahu. No. Možná boli v časovej tiezni, teda urobili ešte pár ťahov, doťahali to do 41. ťahu. No a v tých časoch sa ešte partie prerušovali a už Clark v partii nepokračoval teda. Veža H1 a teraz posledný ťah partii bol dáma G6. V tejto pozícii sa bielý vzdal. No, čiže vidíte, ako ten Petrosian postupne najprv teda úplne sparalizoval to dámske krídlo, postupne ak sa tá hra presunula na kráľovské krídlo, tak tam opatrne tam presunul všetky figúry a obmedzoval tie možnosti súpera, až teda došlo k tomu prielomu tou obeťou kvality na H3. No. Ďalší človek, ktorý prichádza na mysel, keď hovoríme o obmedzovaní možnosti súpera, je Anatolij Karpov. To bol jeden ohromne silný, proste intuitívny, pozičný šachista, ktorý podobne ako Capablanca vedel, kam tie figury patria a všetko. Aj Karpov už hral, pravda, iný, agresívnejší šach ako Petrosian. Taký priamočiarejší. Karpov veľkú časť svojej kariéry, aspoň minimálne pokiaľ bol majstrom sveta, tak sa koncentroval na otvorené hry a veľmi rád hrával E4 a hrával to aj veľmi úspešne. A práve v následujúcom klipe si pozrieme partiu, kde v španielskej svojho súpera dostal prakticky skoro do patu. Jako tá záverečná pozícia bude trošku pripomínať práve tú Nimcovičovú partiu z toho prvého klipu. Tak zatiaľ sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalších klipoch.